Kovačický rozhlas vám prináša Kovačickú kroniku. Buďte informovaní o všetkých najdôležitejších a najzaujímavejších udalostiach z obce Kovačica. Prinášame témy z oblasti spoločenskej a sociálnej oblasti. Témy, ktoré poznačili týždeň za nami. Kovačická kronika každý víkend len na vlnách Rádia Kovačica. Projekt podporila obec Kovačica. V stredu 21. septembra v budove obecnej správy vo Veľkej zasadačke odznelo 16. zasadnutie zhromaždenia obce Kovačica. Prítomných bolo 21 výborníkov a všetci svojimi hlasmi za schválili 5-bodový rokovací program. V rámci prvého rokovacieho bodu posúdili návrh rozhodnutia o zmenách a doplnkoch rozhodnutia o vymenovaní lekára medicíny na znalecké zisťovanie času a príčiny smrti tých, ktorí zomreli mimo budovy Domu zdravia na území obce Kovačica. V druhom bode posúdený bol navrhovaný súbor pravidiel na učenie práva na regres nákladov dopravy žiakov stredných škôl z územia obce Kovačica na školský 2022-2023 rok. Prítomní na zasadnutí prerokovali i správu o plnení rozpočtu obce Kovačica na obdobie január-jún 2022. Takisto zvážili zmeny podnikateľského programu na rok 2022 a špeciálny program používania dotácií z rozpočtu obce Kovačica na rok 2022 pre verejnokomunálny podnik 4. októbra z Debeľače na rok 2022. V poslednom bode sa rokovalo o informácii o úrovni zhody plánovaných a zrealizovaných činností z podnikateľského programu verejných podnikov, kapitálových spoločností a iných foriem organizácie, na ktoré sa vzťahuje zákon o verejnom podnikaní a ktorých je zakladateľom zhromaždenie obce Kovačica, a to na obdobie od 1. januára do 30. júna tohto roku. Piatok 23. septembra na tom istom mieste, teda vo Veľkej sále v budove obecnej správy, uskutočnilo sa podpisovanie 24 zmluv s občanmi, ktorým boli schválené žiadosti na súbehu na zlepšenie energetickej efektivity. Obec Kovačica v bežnom roku vyhlásila dve verejné výzvy na zlepšenie energetickej efektivity, a to vďaka schválenej žiadosti Ministerstva baníctva a energetiky. Súbeh na realizáciu opatrení energetickej obnovy domov a bytov na území obce Kovačica predpokladal výmenu okien na dverí, peci a kotlov, zlepšenie izolačných a vykurovacích systémov. V prvej polovici júna bol dostupný hospodárskym subjektom a od 20. júla do 10. augusta sa mohli vyhlasovať fyzické osoby. Po skončení konkurzu zasadala komisia, ktorá zhodnotila, že všetky prihlášky splňali podmienky súbehu a všetkým boli žiadosti schválené. Odmietnutých nebolo. Právnické subjekty podpísané zmluvy už majú a podpisovanie zmluv s fyzickými osobami uskutočnilo sa 23. septembra v budove obecnej správy. Dnes sme si pozvali občanov, ktorí aplikovali na konkurs, aby podpísali s obcou konkursy, ktoré sú viazané za energetickú efikasnosť, čiže tu sme mali vykurovacie systémy, izolačné systémy, PVC, stoláriu. Na to sme úhrne vyčlenili 6 miliónov dinárov. Podpísané je 24 zmluv s občanmi, ktorí teraz môžu začať vymieňať si svoje stolárie alebo PC, kotly a tak ďalej, za čo vlastne konkurovali. Konkuroval som v Kovačickej obštine za energetickú efikasnosť domov aj stánov. Prešiel som na konkurse, aj veľmi sa mi páči, že to obština nám umožnila. Znamená, jeden odriedený finančný deo, oni nám budú dotýrať, za čo budeme mieňať obloke na domách. Podpisovatelia zmluv týmto získali podporu o výšky 50% celkovej sumy potrebnej na vykonanie prác. Občanov teraz očakáva spolupráca s vykonávateľmi prác, ktorí boli schválení obcou Kovačica, a konečné vykonanie plánovaného na svojom domove. Výhody uvedeného programu zlepšenia energetickej efektivity sú početné. Od zníženia spotrebovanej energie cez priamy dopad na domáci rozpočet až po zlepšenie ochrany životného prostredia. Predstavitelia obce Kovačica uviedli, že o rok vyčlenia ešte viac financií pre tento súbeh a dúfajú, že záujem neklesne. Ako zástupca predsedu obce Peter Višničky pre náš program uviedol, aktuálne prebieha ešte jeden súbeh, a to súbeh na inštaláciu solárnych panelov. Tento raz je pre hospodárske subjekty a v prvej polovici októbra bude súbeh spustený aj pre fyzické osoby, o čom bude viac informácií pri jeho vyhlásení.
Na pôde slovenského veľvyslanectva v Belehrade pri príležitosti slávnostnej recepcie k štátnemu sviatku Deň ústavy Slovenskej republiky nainštalovaná bola výstava starodávnych ľudových krojov z padiny zberateľky Zuzany Potvášovej. 30. výročie prijatia ústavy Slovenskej republiky si veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Belehrade pripomenulo v stredu 21. septembra recepciou za účasti viacerých členov vlády, predstaviteľov diplomatického zboru a osobností spoločenského života v Srbsku. Na recepcii sa zúčastnili aj predstavitelia slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku. Pri tejto príležitosti v predsieni veľvyslanectva bola nainštalovaná výstava krojov Padinská geceľa. Výstavené kroje sú súčasťou súkromnej zbierky Zuzany Kotvášovej z Padiny, ktorá sa už 10 rokov venuje tejto zberateľskej činnosti. V jej kolekcii sa nachádza viac ako 100 tradičných ľudových krojov. Najstaršie datujú zo začiatku 20. storočia. V priestoroch veľvyslanectva Slovenskej republiky v Belehrade vystavené sú každodenné, sviatočné, svadobné, dievčenské, smútočné kroje, ako aj tie, ktoré ženy nosili na priatky. Idea pre spoluprácu so Zuzanou sa zjavila počas návštevy veľvyslanca pána Fedora Rosochu v Padine 21. augusta, keď podobná výstava bola nainštalovaná v Dome kultúry Michala Babinku pri príležitosti padinských oslav. Najnovšie tieto hodnotné exponáty budú predstavené aj v knižnej podobe, ktorá je v procese prípravy. V stredu 21. septembra v Crepaji uskutočnil sa 6. ročník festivalu Jablok. Zúčastnili sa ho početné ženské spolky, nielen z našej obce, ktoré navzájom súťažili. V organizácii ženského spolku Vidovdan Strepaje sa v tomto banátskom meste v stredu 21. septembra konalo tradičné jesenné podujatie Festival Jablok na počesť najrozšírenejšieho druhu jeseného ovocia v tomto prostredí. V Strepaji sa pri tej príležitosti zišli ženské spolky z obci Kovačica, obce Pančevo a ďalších osad v Južnom Banáte, ktoré na stánkoch vystavovali všelijaké výrobky. Sladkosti z jablok, predmety podľa motívu jablok a ostatné ručné výtvory. Máme vyšivky jablkové, máme jablčka. Koláčik sme nestihli spraviť, mali sme veľa záväzkov, tak a my rátali, že aj bude pršať, takže nebude, sa neodrží, no ale hádam nebude pršať. A rady sme, že sme prišli sem, už stále chodíme. Keď nás povolajú, tak stále, ale ako sa organizuje, tak tu sme. No, prišli sme len do duše dve, ženy sa v Belehrade na robote, tak len tak sme stihli, že je to sobota, keď sa môže, ale je robotný deň, no tak. Ale sme radi aj my, že sme prišli, že mohli sme sa zúčastniť, lebo by im bolo krivo, že neprídeme, no tak sme, ale tu sme. V rámci kultúrno-umeleckej časti vystúpili lokálni folkloristi kultúrno-umeleckého spolku Svätý Sáva. Poprvýkrát podujatie malo aj svoju poeticko-prozaickú časť, v rámci ktorej umelci predstavili svoje práce. Najzaujímavejšie chvíle sú tie hravé, a tak najmladší obyvatelia osady, návštevníci predškolskej ustanovizne Kolibrík, pobočky v Strepaji, pripravili detské hry s jablkami. A predstaviteľky ženských spolkov súťažili v rýchlom šúpaní jablok, dekorovaní stánku a tretia kategória súťaže sa týkala toho, ktoré združenie pripravilo sladkosť najviac podobajúcu sa jablku. Spolok žien Padina sa pre túto kategóriu príliš pripravila a do súťaže ponúkol koláčiky, ktoré sa výhľadom asi najviac podobali tejto plodine. Predsednička Padinského spolku Lenka Haníková prezradila, že šikovné ruky ich členiek boli usilovné a ľahko sa im to robilo. Pri výrobe používali červenú, žltú a zelenú farbu, aby čoraz viac pripomínali túto jesennú plodinu a pritom žiadna veľká námaha nebola. Okrem uvedeného, organizátori hodnotili aj najťažšiu plodinu, ktoré mali priniesť spolky, čiže účastníčky podujatia. Symbolické odmeny udelili každému, kto sa rozhodol podporiť túto aktivitu, ale všetci sa zhodli v jednom, že pobavenie a kamarátenie bolo to, čo najviac potešilo. Obec Kovačica, uznávajúc potenciál, ktorý majú združenia pri posilňovaní postavenia žien a ich účasti na živote miestnej komunity, podporuje túto akciu trepajských žien a ďalšie podujatia s rovnakými cieľmi. Združenia okrem posilnenia a prepojenia žien propagujú aj turizmus v oblasti, z ktorej pochádzajú, a to sa prejavuje aj na ich význame. A minulú nedeľu v Kovačickej evanjelickej cirkve uskutočnili sa služby Božie pri príležitosti začiatku nového akademického roka. Zúčastnili sa ich i kovačickí základoškoláci.
Dňa 18. septembra sa uskutočnili slávnostné služby Božie Veni Sancte pri príležitosti začiatku nového akademického roka. Ozrejmené bolo na oficiálnej facebookovej stránke základnej školy v Kovačici. Bohoslužby organizoval Slovenský evanjelický AV cirkevný zbor v Kovačici so zborovým farárom Martinom Bajzom, učiteľkou náboženstva Anou Srdiťovou a riaditeľkou základnej školy mladých pokolení Janičkou Bírešovou. Veriaci prosili o požehnanie nového školského roka a žiaci prijali požehnanie kňazom. Vyše 100 tisíc dinárov zozbieraných bolo na humanitárnom bazáre v Padine, ktorý organizovala obecná humanitárna organizácia Láska pre padinčanku Tianu Totovú. Pred budovou Domu kultúry Michala Babinku v Padine v nedeľu 18. septembra prebiehal výpredaj koláčov, kníh, detských hračiek, vecí do domácnosti a návštevníci humanitárneho bazáru si mohli kúpiť i teplú kávu a čaj, citronádu, brinzové halušky. Bazár organizovala obecná humanitárna organizácia Láska pre Tianu Totovú, mladú padinčanku trpiacu spinálnou svalovou atrofiou. Dosiaľ rodičia sa starali sami, keľko mohli, ale teraz prišli do tej situácii, že potrebný je jej aparát, aby mohla ísť kašľavať za dýchanie, keď má šľam alebo ja, čo nás to nemôže vykašľať. Potrebno je okolo 4000 eur, aj viac, nevedia tačne. Také sa situácii, že ona mala operáciu kyčme, aj tam sa vytrovili. A teraz sa rozhodli, už keď nemali kde, že jednak im aj my pomôžeme, už keď aj za druhé deti sa tentoka staráme, jednak sa aj za ňu. Organizovali sme tento bazár, že bude trvať 3 týždne, len na online bazár, na Facebooku, na grupe. A potom rodičia sa rozhodli, že môže byť aj pred Domom kultúry na otvorenom, lebo nemajú všetci ani Facebook a nemôžu ani všetci byť telko komputerizovaní. Tak sme sa rozhodli, že sa tu zoskupíme. Malo by 11. septembra, ale sme sa neuspeli telko, aby sme sa zorganizovali. Tak je teraz, túto nedeľu. Veľa sa nám prihlásili, najviac tí stále, čo sa prihlasujú, znamená, máme istých ľudí, kedy sa prihlasujú. Je to tu aj noví ľudia. Každý voľačo dopriniesol, či to bola hračka, či to bol koláč, alebo voľačo. Každá vec, ktorá sa predá, je bližšie k tým 4000 eur. Do zozbieranej sumy z bazára naživo, ktorá nakoniec dosiahla 107 175 dinárov, prispel i futbalový klub Dolina z Padiny, ktorý poskytol donáciu neznámeho darcu výšky 10 000 dinárov. Bazár od 4. do 21. septembra inak trvá aj online na sociálnej sieti Facebook pod názvom Online humanitárny bazár u obštiny Kovačica. Kto chce, stále môže prispieť buď niečím na predaj, alebo kúpou ponúkaného, alebo darovaním finančného príspevku. Za tým cieľom možno sa ozvať členkám organizácie. My sa budeme snažiť na online bazár, aby bolo naozaj ešte veľa ponukov, keľko budeme môcť stíhávať s časom. A ak naozaj bude ešte chýbať napríklad 100 000 dinárov, pôjdeme s tým cieľom, aby bolo napríklad alebo v škole zbierka, alebo po cirkvách, alebo voľa kde, ak už oni nebudú chcieť kutie, ale bolo by dobre, lebo cez tie kutie naozaj ľudia môžu ešte pomôcť. Pri príležitosti Medzinárodného dňa boja proti besnoty veterinárna ambulancia Daktari Team z Kovačice zrealizuje skvelú akciu. Daktari Team, veterinárna ambulancia z Kovačice už dlhší čas pôsobí v Kovačici a do konca roka realizuje bezplatný program sterilizácie a kastrácie majiteľských psov. Najnovšie plánujú usporiadať ešte jednu skvelú akciu, takisto usmernenú na domácich miláčikov. Kvôli Medzinárodnému dňu boju proti besnoty budeme organizovať akciu očkovania domácich miláčkov, najmä psov a mačiek, proti besnoty po znížených cenách. Znamená, ten deň je 28. september a my sme akciu dali na 30 dní, znamená do nasledovných 28. októbra. Počas toho periodu taktiež umožníme aj sociálno ohrozeným ľuďom, aby mohli to urobiť, dáme aj bezplatné očkovania. Za to je potrebno, aby priniesli voľaký dokument, ktorý ukáže na to, že je to tak. Za
očkovanie je potrebno, aby bol majiteľský pes, vlastne aby bol zaregistrovaný s mikročipom a nachádzal sa v báze. Registrácia domácich psov a mačiek možná je i priamo na tvári miesta pri očkovaní v ambulancii, ak miláčikovia zatiaľ nie sú čipovaní. Ak majitelia nemôžu v tom periode priniesť svojich miláčkov do ambulancii, stačí iba navolať na naše číslo telefóna a sa dohovoríme, aby to bolo sa spraviť aj u nich doma. Náš zákon o veterinárstve dáva na to, že všetky psi sú záväzné po zákone od 3 mesiacov byť očkované. Veľa raz to nie je možné skrz toho, že alebo je stav zvieratkov taký, že nie sú ešte schopné príjmiť tú vakcínu, ale v každom prípade do prvého roka by mali dostať ako záväzu. My na šťastie, na veľkú šťastie, program vakcinácie psov a vlastne aj ostatných zvierat sa už dlho rokov robí a v našej krajine máme výborné rezultáty. U nás už dlho roku nie je to tak besnotie, aby sa povedalo, že je urbané. Zjavuje sa poniekedy u divých karnivórov, najmä líškov a šakálov, ale to je už doneseno na veľmi malý nivo. Práve skres toho, že je u nás tradicionálne sa robí dobre vakcinácia, skres toho vlastne nemáme ani besnotu v tej miere ako v iných krajinách. Okrem zákonom povinného očkovania proti besnoty a zachovania zdravia zvierat a tým pádom aj ľudí, lekári z Daktory Týmu sa touto akciou snažia aj zvýšiť povedomie o zodpovednosti voči miláčikom, ktorej každý majiteľ by mal byť vedomý. Chceme aj robiť na tom o zodpovednom majiteľstve domáckych miláčkov, lebo ako vieme aj všetci, po uliciach sa nám nie sú to všetko na ulici narodené psi, sú to majiteľské psi. Na ten spôsob budeme aj to stimulovať. Akcia sa v Kovačickej ambulancii Daktory Tým začína 28. septembra a potrvá do 28. októbra. V Kovačickom cukrovare sa o niekoľko dní začne kampaň spracovania cukrovej repy a pri tej príležitosti z cukrovaru oznamujú všetkým záujemcom, že stále sú otvorené pracovné miesta v rámci tejto kampane. O práci v kampanii v Kovačickom cukrovare Sunoko DOO dozvedáme sa prostredníctvom OMZI Kovačica, čiže Mládežníckeho družstva obce Kovačica. Jedinou podmienkou na prihlásenie sa pre prácu v cukrovare je skončená stredná škola. Stále neobsadené miesta sú v laboratóriu, v ktorom sú požadovaní dodatoční pracovníci. Do kampane sa možno prihlásiť osobne na personálnom oddelení cukrovaru a zo sebou je potrebné si priniesť občiansky preukaz. Akékoľvek ďalšie informácie možno získať na telefónnom čísle 013 661 006. Doprava je organizovaná pre všetkých sezónnych pracovníkov. Výbor pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, Slovenské vydavateľské centrum a redakcia časopisu Zornička vypísali novú literárnu súťaž pre básničku a poviedku pre deti. Práce treba zasielať v 3 exemplároch. Podpísané heslo. Rozluštenie hesla, ako i kontakt, treba doložiť v dodatočnej obálke spolu s rukopisom. Literárne práce bude hodnotiť komisia, ktorá udelí 3 ceny za poéziu a 3 ceny za prózu. Súťaž je otvorená do 15. novembra 2022. Práce treba zaslať na adresu Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, bulvár Michaila Pupina 1/4, 21 000, Nový Sad, s poznámkou Literárna súťaž Zorničky.
Výbor pre kultúru Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny a Slovenské vydavateľské centrum z Bačského Petrovca vypísali ešte jeden súbeh na žiacke literárne práce v oblasti prózy a poézie pod názvom Čo dokáže pekné slovo. Súbeh je tentokrát venovaný žiakom vyšších ročníkov základných škôl a žiakom stredných škôl. Téma súbehu je voľná. Práce treba zasielať v troch exemplároch, podpísané menom a priezviskom a uvedeným kontaktom. Literárne práce bude hodnotiť komisia, ktorá udelí ceny v dvoch kategóriách. Žiakov základných škôl od 5. do 8. ročníka a žiakov stredných škôl a gymnázií. Súbeh je otvorený do 15. novembra. Práce treba zaslať na adresu Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, bulvár Michaila Púpina 1/4, 21 000 Nový Sad s poznámkou na súbeh žiackých prác. Kovačický rozhlas vám prináša Kovačickú kroniku. Buďte informovaní o všetkých najdôležitejších a najzaujímavejších udalostiach z obce Kovačica. Prinášame témy z oblasti spoločenskej a sociálnej oblasti. Témy, ktoré poznačili týždeň za nami. Kovačická kronika každý víkend len na vlnách Rádia Kovačica. Projekt podporila obec Kovačica.